skúšam, no teraz dáco fúka, bo bolo slabšie. Dobre, Mišku, ja idem. Dobre, tak šťastlivo aj tebe. Tak aj takto vyzerá, môže vyzerať teda, a vyzeralo núdzové pristátie tentokrát do takej dvojmetrovej, myslím, že to je soja. Myslel som si, že to je tak na pol metra, ale to je na 2 metre, takže pristátie bolo veľmi zaujímavé, človek čaká zem, čaká, ešte nie je, až potom to príde a už si uvedomuje, že je na papuli na zemi. No ale do mekého, je to do mekého, odporúčam. Takto je to lepšie ako napríklad na vysoké napätie, hej, pri nejakej fabrike, nebodaj, alebo aj do vody je zaujímavé pristátie, alebo na stromy, ale toto je fakt také jedno z tých lepších, príjemnejších pristátí, ale dosť nepríjemne sa stade dostáva preč. Potom ešte šťastie, že to je blízko cesty. No, blízko cesty. V podstate som si to vybral zámerne, toto pristátie, už keď som videl, že už sa nikde inde, ako dá sa aj všelikde inde, ale toto je najbezpečnejšie miesto. Takže čo najbližšie k ceste a čaká ma ešte také prebrodenie takých 10 metrov ku po zbalení veci ku ceste a približení k autu a odchod domov.